Čaute, som Brzy Gaming. Toto video je len paródia, akože na niektoré videá, čo som videl. Nepozeral som ich, ale proste len tak som ich našiel randomne po internete. Toto je len paródia, takže nehejtite v komentároch, takže toto je fake iba. Dobre, takže teraz môže ísť intro. Ideme hľadať Bendyho v Minecrafte. Takže tak. Musíte byť na verzii 2.0.6 v PlayStation 4 verzii. Na tom najnovšom update to není. Aspoň sa mi to nepodarilo nájsť, ale možno to nájdete aj v najnovšom. Svet sa musí volať Bendy Minecraft. Ja som to už skúšal, že či to funguje, a fungovalo to. 0.1, kvôli tomu to tam vidíte, či už to má napísané skoro. Tak. Ja som to skúšal, že čo funguje, fakt to fungovalo. Takže dáte si prežitie, takže survival, normál, truhlica s odmenou si dajte. Takže tam to bonus chest, typ sveta nekonečný. Útok na vlastník si musíte nechať zapnuté. OK, takže idete ďalej. Dáte si, že okamžite okamžite proste táto zapínanie. Čo je toto? Rýchlosť náhodného týkania. Čo to je? Aj to je iba na tomto. No, tamtom kreatíve. Takže vytvoríme server. A musíme nájsť najbližšiu dedinku. A zobrať 3 druhy kvetov a jeden sapling, hociaký. Kvety musíme zobrať. To ten červený, čo vidíte na obrázku, potom to ten žltý, čo vidíte tam. Ešte jeden taký biely, ten tu nevidno. Sa mi zdá, že ten biely kvet, čo myslím, on vytvára sivú farbu. Á, v tomto bijeme som. Seed je jedno, aký máte. Úplne jedno, aký máte seed. Ale musíte, aha, tu mám už rovno taký sapling. Mrkvu. Toto, blbosti proste. Tak, poď. Tak, takže. Tá bonus čestka není nutná, ale proste ja som si zobral, lebo chcem to urýchliť. Ja nechcem vás zdržovať. Počkať, kde je taký biom, kde není sneh. Tam, po snehu nechcem chodiť. Počkaj, mám nejaký druhý kvet? Nemám. A tu je to ten žltý. Tak, mám jeden. Tomto ten červený mi treba. Ten žltý reprezentuje ako proste horor. Červená reprezentuje zlo. Tuto sivá reprezentuje, že si bez duše. A sapling vyjadruje to, že môže vyrásť, akože život. Takže tak. Dúfam, že sa mi tu podarí nájsť aj tamto ostatné. A to je dedinka, ale ešte potrebujem tamto kvety. Konečnice nepotrebujem. OK, našiel som tu ten bielý kvet. Takže mal by som mať četky. Dobre, mám sapling. Keď ten červený som nezobral. Ja, lebo tamto bol iný červený. Dobre. Takže za chvíľu za chvíľu sa vrátim. Piu. Á, tam sú také. Aj tu je. No, tu už rovno pôjdem. Také sú to oni? Aj sú to oni. Ešte skontrolujem meno. Ešte je to ono. Ešte dáku hlinu, aby sme to mohli toto. Koľko potrebujem? Raz, štyri. Tak, mám 4. Musíte prísť do takého domu, že v tom, onom, v tej dedinke. Postaviť si ho takže postaviť dom si nemôžete, lebo Minecraft to nemôže nijak akože zobrať, že toto je akože dom. Takže zoberieme, tam je, tu vykopeme.
Tu vykopeme. Tu dáme hlinu. Tak, tak, tak. Takže tu máme, nie toto. Takže tu máme to tu. Je to jedno v jakom poradí, iba ich tu musíte dať. Tak. Počkaj, na jeden kvet som zabudol vlastne. Tu ten, taký modrý som zabudol. Ten reprezentuje to, že má akže myseľ vlastnú. Aha, tu je. Vedia, že tu bol. Tu ten tu modrý kvet, aký to je? Nevedia. Tak, takže poďme ďalej. Vlastne, ešte som zabudol na ten, to je len jeden blok. Takže tu tak dáme modrý. Tak, tu dáme sapling. Ináč, všimol som si, že keď stlačím L2, tak ja chodím, takedy. Teraz nie, ale, aha, teraz. Takedy len tak proste, že ničo ani začnem chodiť. A celkom ma to štve. Takže okej, okay, teraz musíme počkať do noci. Takže to bude dosť dlho a zatiaľ budem robiť blbosti, alebo ja neviem. Dobre, ja som si pozrel, či je tak urýchlené preskočiť nos, noc. Takže, som si ešte aj pozeral, že či sa dá privolať aj cez deň. Dá sa, ale je to menšia šanca, že sa nám to podarí. Takže tak. Ale vyskúšam to spraviť. Môžete toto tu tak spraviť s kvetami. Keď to máte urobené, to máte sapling. Pôjdete preč. Počkáte, tak je tu. Tu také počkáte, takže môžeme čakať, kým nepočujem dačo. Takže tak. Tu je strich, lebo to trvá trošku. OK. Počul som také divné zvuky. Takže tak. Bolo to boj divné proste, aké by sa dačo ničilo. Takže poďme sa pozrieť. Tuto není. Ale videli ste to? Tam sa zjavil Bentyho plagát na štene. To začína byť divné. Počkať. Tam je Bendy? Tam je Bendy. Tam, okej, zmizol. Tak, ale to je jedno. Takže poďme ďalej. Musíme utekať, lebo nás zabije. Už je noc aj. Takže som tam čakal celkom dlho. Musíme strhať, lebo toto keď nás chytí, tak nás dá do Bendy and the Ink Machine. Takže to nemôžeme spraviť, lebo síce ona zadá do Bendy and the Ink Machine, ale budeme mať tam akože musíme sa tam vpredi ako v Minecrafte, lebo proste to je easter egg. A s tým ja nič neurobím, ja sa vám iba ukázal tutoriál, ako to urobiť. Takže tam je, tam sa zase zjavil. A za čo robiť? WTF? Čo je taký obrovský zrazu? Zase zmizol, dúfam, že nepríde za mnou. Musíme strhať rýchlo. Tu si dám také torči. Torče, malé oči. OK. Si poď tu, tu musíme dať rýchlo. Tak. Poď rýchlo. Stále húči tá pesnička. Fú, ja dúfam, že sa mi nič nestane. No dobre, už tá pesnička skončila, už by som mohol výjsť vonku. Alebo Bendy and the Ink Machine znamená, že ťa nič nenáhaňa. Dúfam, že tu nikdy nepôjde Bendy, že? Napríklad len tak z ničoho nič. Strašidelné. Môžem sa pozrieť, čo tu je. Čo to je? Čo to je voda? Nie, Bendy, prosím, nie!